tak hraj teraz v tejto dobe. Snaž sa to robiť tak, nech to je dobré, nikomu podobné, nech to není len obdobné, nech to je vhodné, jak skupiny ozdobné, aj slova na nič hodné, sú väčšinou hodne. Názory prezentujem vždycky rozhodne, názor stav je stred moje rozhodne. Jednej som váš, ani ty nej si náš, to nerobíš len prejmik, si radšej v hlave zváš, svojich blízkych si vždy ako oko hlave stráž. Musíš dobre poznať kolegov, keď už s nimi hráš, no a s nimi to aj dáš, chceš výsledok tu máš. Musíš začať od nuly, ja keď si chodil do školy, najprv sa učí sa počúvať, no a začiatok je hotový, nesústreď sa, aby si nezaujímal. Klip mal, na to by si typať mal, ja som ten typ mal, začal som budovať od spodu na vrch, svet zavrtať ako pavúk, aby som tie pavučinu mal, som prechádzal level, jak král, jak princ, čo kráľ mu raždí dal, že dokázal.